Tak, čeho se vás moje jméno... Tak, čeho se vás ľudia, moje meno je Bibo a ja vás vítam u prvého dielu z novej série hry FIFA Manager 2012 a dneska si vytvoríme novú hru a vysvetlím vám, jak sa to hraje. Tak počkajte, ja zapnem zvuk. Mali by ste to teraz počuť. Si trocha to stíšim. No a dám nová hra. Teraz mi to trochu bude lagovať. A tak toto budem asi stopovať. Tak. 3, keď to nebude do 5 sekúnd, tak to stopnem. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Jak som to stopol, tak sa to hneď spustil, nevadí to. Dáme počet hráčov, jeden hráč samozrejme. Dáme manažere reprezentácia klubu, aby sme mali vlastne, najmä, kúpte môže pohra opustiť, áno, budeme hrať ako že páni. Oh yeah! Obrazu pomocné obrazovky, ne? Neomezené přestupy, hrať budoucími přestupmi, jopka, pjopa! A hratelné země, že v ktorých môžeme hrať ligu, tak ja už toto tuším mám nastavené, takže v Brazílii môžem hrať, v anglickej všetky, no potiaľ to môžem hrať, potom Francúzsko, Nemecko, Taliansko, Holandsko, Španielsko, ale škoda, že som nedal nejaký klub, že za aký klub mám hrať, no teraz si neviem vybrať, čo by som dal. Viete čo, ja si neviem, či teda španielskú ligu, ale tam je Real Barça, tam asi nebudem mať moc šancu, ale tam nejaký klub, že tak medzi, asi niečo jak Tottenham, ale neviem, alebo že by som dal francúzsku ligu, neviem či francúzsku ligu, počkajte, ja to stopím, tak 3, 2, 1, stop! Dobre, som späť a tuto si dám napríklad osobný údaje Cuketa Johnny. Sakra, by ste mi tam videli moje meno, to je jedno. Tak meno Johnny si mení Cuketa. Narodený, mám 26 rokov, to sa dá. Národnosť Slovakia ako Slovensko a jazyky mateřský anglicky. Nasadiť partizná, dáme si snadné. Prosím vás, čo sme boli. A toto si dám náhodne, to mi je jedno, ale Chelsea mám rád. Ale toto neplatí, mám Chelsea United, mňa nevadí, že je nikto. Aj toto, paprika sa mám rád, ale na ňa som je obľúbené. Ale to je jedno, neviem, čo teraz robiť. Hop. Ale, ne, načítava sa to. To sa stáva, že mi sa tam brnkne myšku. Už tak styl. Nebudem mať hen taký obrázok, ale nastavil som si, že budem mať takýto a tu si môžem vybrať, že v čom budem chodiť. No tak toto asi ťažko, čo nebudem chodiť tak nejaký ostrož. Potom je tu ešte obyčejný. Ja budem chodiť, že formálne, vieš, ako like a boss. Hrať bez sim... a dám zo simulácií. Zase, tam iš, a dobre. Dám si nejakú rodinu, dám, že zadaný, že ako som nesem, dobre. Dátum narožení 29, meno dám Johnny Cuketo. Jež, to ide nejak pomaly. Toto, tá klávesnica, to sa mi zdá divné. To mi teraz nejak laglo. Dám... Ja neviem, aké mám dať meno, dám... Hesreal. To bude moc zlé. Jaké dám meno? Fúha, neviem, aké mám dať meno. Neviem, či to najde moc nahlas, tak ja dám... Ja píšem meno proste, mne je to jedno. Kolik máte detí? Dáme si 2. Ľubomíra Bojana.
Ale tohoto už dám staršieho. Ne, tak toto dám najstaršie a toto vymením. Dám hrávku. Obrážek. No ne, brzdíme chlapče, brzdíme. Ježiš. Ježiš. Dáme tohoto a dáme Milan zlato, to necháme tak a dáme druhého 8 a 6. Dáme neutrální a dáme základní škola, ne? A fotku. Ježiš, ne. A ještě nespravedlivé. To pozrite na ty oči. Nevadí. To nějak. To se dá. Tak dáme asi, nevím, či dám Francúzsko PSG. Klub. Prvý 852 a oni majú takisto Lyona. PSG alebo Tottenham. PSG dám. Smlouva dám 2 roky. A reprezentačního týmu dám... Já dám Anglicko. Lenže kde to Anglicko je? Já bych som dal Španělsko, ale to je moc silné a to by som celé pokazil. A budem hrávať aj za kamerou, lebo niektoré zápasy, viete, budem musieť preskočiť. Tak, moment prosím. No ja čakám. Rozlosování! Dobre, môžeme si to preskočiť. Sme tam my? Nie, sme tak to je jedno. Papa Nacionále, to je nejaké talianské. Yeah. A už vám z toho iba pár vysvetlím a môžeme to ukončiť. A druhý diel bude až taký, ako chápeme sa, že fotbalový. Budeme tu kupovať aj hráčov a hrať zápasy, jak sa to vo fotbale robí. A niečo vám poviem. Unesú vás a nevrátia vás. Tak titul skúsime. Domáci pohár, áno. Pohár a medzinárodný pohár. No, ako dá sa. Infraštruktúra to nebudem. Ja si dám najviac na prestupy. Ja si toto všetko zoberiem a dám to tu, takto. A tu to dám, že 45. Takto, lebo potrebujem niečo na prestupy, ak chcem. Chápeme sa. Keď tak si požiadam, potom zase peniaze. Po mesiaci. To tak vadiť nebude. Probíha rýchle uloženie. Tak ja to zatiaľ stopnem a hneď som tu. Tak nič. Tak nič. Johnny. Tu. Johnny Cuketa. Nová výzva. Prvý den v novém klubu. Paris Saint-Germain.
bla, toto keď chcete si prečítajte, ale to nemusíte čítať ako vás času za mnou. Áno, to pôjde. To je ako kalendár, čiže ako budú prípravné zápasy a tak, okej. Hneď prvé, čo by som spravil, je toto. I klub, sponzoring a že čo zase qualify, bla bla bla. Začiatek, choďte klub, sponzoring a začiatek sponzorskej kampane. Bude to stať 260 000, ale týmto vám budú chodiť nabídky a sem vám budú chodiť a za to si budete dostávať peniaze. Teraz si dáme smlouvy a sa pozrieme. A prodloužíme si smlouvu, ako chápem. Přidať zmažať a dáme podiel ďalšieho prodeje 10%. Opcie do hráča 2 roky a tak dáme 25 a přidať zmazať a ešte takto to dáme. Učiniť nabídku. Toho je. Nevadí, všetkých predĺžime. Samých Francúzov máme. Pegui Luindula. To je krásne meno. Podiel ďalšieho prodeje 10%. Základní mzda je příliš nízka, no dobre, to musí stačiť. Toto bude asi trocha horšia kvalita, za to sa ospravedlňujem, ale budem sa to snažiť tak trocha rýchlejšie robiť. Přidať zmazať a podiel ďalšieho prodeje, keď ho ani nepredám, tak môžeme dať 10% zmluvy. Bonus za start. Dobre, tak mi to dáme. 3700 stačí. Ale zápase. No to zbližené. 16 000 pekne. Tak ešte Alfone Areola 6, môžem. Klub se stoupí zdarma, obce pohráče na
Nedáme na nič. Lámka. Čiže nábytky. Ešte tohoto musíme. A už sa pozrieme na prvú zostavu. Ale! Dobre, tak tohoto nepredložíme, tak ideme sa pozrieť. Prvný tým. Tak, vyzerá to dobre. Dobre to je. Len ešte sa pozriem. Nebolo by lepšie budeme kúpiť nejakého beka krajného. Nejakého krajného beka lacného budem kúpiť. Tak, cestu. Kúpime útočníka, stredného obrancu a krajného obrancu. Áno. Ja viem, jak to kúpim. Tak, vyhľadávanie hráču, ale nemám asi na to mať peniazy, takže dám set pole vše a dám od 78 po 99 a pouze realistické přestupy, ináč by k tebe nikdy nechcel ísť. Maximálne 4 milióny, chlapče. Tak. Clarence a Seedorf síce je starý, ale určite nebudem mu tak moc hrať. Dám 2 milióny. 1 milión 800. A ešte dám útočník od 80 a aspoň 4 milióny. To asi nenájdem, čo? A 79 nájdem. Nenájdem. Neviem mať toto, ale pozrite, keď dám, že nabídnout koupy, tak budú chcieť 36 miliónov, tak na nich sa môžem vykašľať. Tak útočníka asi nakúpime. Tak ideme sa na obránce. Pozrieme sa, ako máme 79, no neviem. Neviem, pozrieme sa ešte. Som kúpila za 8 miliónov. To nie, ten sa neplatí za 8 miliónov. Aj tento je dosť drahý. Ten. Toto by sa aj dalo. Nabídnout koupy. Gala sa kúpime, ešte kúpime teda útočníka.
Totyho kúpime. Dobre, tak som späť a znamená, že probíha rýchle uloženie a trocha som to prenastavil kalendár, niečo som tu aj spravil, že vlastne druhý deň bude deň dorostu, potom to budeme na sústredenie niekde, toto je deň sponzoru, setkania, toto budú přáteláky a toto už bude normálne trofy o Prokilie. League a prvý zápas, toto bude Euroleague, tak a že pre toto diel mohlo skončiť, neviem čo to bolo, tak prvný tým, kúpili sme dosť hráčov, tak nemám všimnúť, tak kúpime Sedorfa, super, Galasa a toto. Ešte sa pozriem prvný tým a jo super, tento je Lavio Bronze, takže super. Takže budeme mať dosť dobre striedať. A brankára necháme tak. Na ďalší deň asi to odsimulujem, aby sme hrali prvý zápas a pozrieme sa do Anglicka, do reprezentácie. Takže to necháme na ďalší diel. Ešte sa pozriem do hráčov dôchodov a pretože ich môžeme ešte pozvať do klubu. Pozrieme sa na adrese, jak vyzerajú. A keďže si ich chceme upraviť, tak budeme musieť takto skúšať, takéto musíme. A takto je to lepšie, keď to necháme. Ešte sa pozrieme na PSG, aké majú adresy. A v ďalšom diele sa pozrieme aj tuto na osobný značkov večerných šatiel 3.5600. A moja dcera nemá rada futbal. A tuto môžeme napríklad certifikát na plachtení a tuto môžeme chodiť na maratóny. Vidíte si, že si vyberieme maratón. Alebo tuto môžeme ísť na nejakú expedíciu a to musíme najprv ale trénovať. Tam tu máme tú rodinu. Potom tuto, koľko mám peniazy, minus 5600, tak to je dobrá. Tuto si potom takto môžeme kupovať autá, domy, to si budeme určite kupovávať. Potom tuto všelijaké veci. To je tiež dobré. A tuto si môžeme niečo kúpiť, to neviem čo. Ono sa teším, ako si budeme kúpovať túto vec, napríklad Corporate. Túto veci, ja si budem kúpovať. Sa teším. Postel, table tennis, akvárium, výrivku, home cinema, domáce kino, konzervatórium, fitness studio, parking, to nič, booster, to nič, swimming pool. To všetko toto môžeme kupovať, tak to je dobré, vidíte? Crazy go. Normálne všetko toto, že budeme mať doma, alebo takéto nemovisky, tuto si domy môžeme kúpiť, najlepšie toto, takéto a asi kúpim nejaký takýto, tento alebo tento, asi tento. Asi tento si kúpim a potom túto auta si môžeme kúpovať. Ale viete čo by ma zaujímalo, že keď sa rozejdem s partnerkou, že či si nájde aj novú. Ale stráviť čas s partnerem dám. A ešte idem, dneska si dám tréningový bieh.
a pôjdem niekedy na maratón. Napíšte mi aj, že kde mám ísť. Cologne, New York, Berlín, Porto Alegre, Vancouver, Londýn, Paríž, Rím, Dubaj. Tak ďakujem, že ste si pozreli toto video, keď sa vám páčilo, dajte like, ale odber, keďže chcete ďalej sledovať, to ma poteší asi najviac, tak ďakujem a tešte sa na ďalšie video. Čas.